Dobrý deň. Začnem netypicky, pretože dnes je netypický deň. Dnes sa dožíva významného okrúhleho životného jubilea, neuveriteľných 100 rokov, jeden z dvoch najväčších svetových diplomatov 20. storočia, Henry Kissinger. Mimochodom, tým druhým je legendárny sovietský minister zahraničných vecí Andrej Gromyko. Henry Kissinger je naozajstným pojmom. Je pojmom v medzinárodnej politike, v diplomácii, i medzi znalcami medzinárodných vzťahov. Tam treba povedať, že v mnohých veciach je skutočne neprekonateľný, jeho knihy sú široko citované a uznávané a jeho podiel v tejto oblasti uznávam aj ja. Trochu komplikovanejšie je to však s jeho miestom v svetovej diplomácii. Teraz sa odosobnite od toho, že mnohí politici a médiá hlavného prúdu sa mu vtierajú do priazne. Spomeňte si na Andreja Kisku, ktorý pred nejakými 7 rokmi ho v New Yorku navštívil a bol z toho úplne unesený. Henry Kissinger sa väčšinou prezentuje ako nositeľ Nobelovej ceny za mier, ako človek, ktorý vraj pomohol ukončiť vojnu vo Vietname. V skutočnosti ho dnes historici obviňujú z toho, že tú vojnu zámerne predĺžoval. A nie len to. Henryho Kissingera by sme mohli pokojne nazvať najväčším žijúcim nepotrestaným vojnovým zločincom. Zoznam jeho vojnových zločinov je neuveriteľne dlhý. Od vojny vo Vietname cez bombardovanie Kambodže, ktoré osobne odporučil Nixonovi, cez podpory krvavých vojenských prevratov v Čile alebo podpora vojenskej chunty v Argentíne a tak ďalej a tak podobne. Henry Kissinger rozhodne nie je mierotvorca. Je to veľmi komplikovaná osoba a aj keď zoberieme do úvahy jeho odbornú charakteristiku, teda to, že je zástancom reálpolitiky, aj v reálpolitike je rozdiel, keď pragmaticky beriete do úvahy záujmy jednotlivých štátov a keď sa a na druhej strane, keď sa v tejto oblasti správate, tak povediac, ako zloduch. Pre Henryho Kissingera je typické, že to je človek, ktorý nepozná žiadne princípy. Často menil názor. Napríklad dohodu z Rambuje, ktorú sa pokúsili západné štáty vnútiť Srbom, označil za nepodarok, ktorý mal vlastne vyprovokovať bombardovanie Juhoslávie. Označil to za obrovskú chybu. Ale keď Severoatlantická aliancia začala bombardovať Jugosláviu, tak to bombardovanie podporil, pretože povedal, že tu ide o reputáciu Severoatlantickej aliancie. Podobne sa zachoval v prípade vojny v Iraku. Vojnu v Iraku od začiatku podporoval, keď sa zmenila situácia, respektíve keď začalo byť jasné, že Spojené štáty tú vojnu prehrávajú, tak začal tvrdiť, že vojna nič nevyrieši a že tá vojna je vedená zle. Podobne v prípade Bosny a Hercegoviny kritizoval, že vôbec veľmoci pristúpili na vznik takéhoto umelého pozliepaného štátu a hovoril, že by bolo lepšie rozdeliť to medzi Srbov a Chorvátov. Neskôr zmenil aj tento názor. No a v súčasnosti takto isto môžeme pozorovať, ako mení názory na vojnu na Ukrajine. Spočiatku bol rázným odporcom vstupu Ukrajiny do Severoatlantickej aliancie. Tento názor začal meniť už v januári tohto roku na Svetovom ekonomickom fóre v Davose, ale pred niekoľkými dňami to znova zopakoval, že za súčasných okolností, keď tá vojna už vznikla, tak nevidí dôvod hrať sa na nejakú neutralitu Ukrajiny a že Ukrajinu naopak treba do NATO čím skôr prijať, aby bola chránená, ale aby bola aj zadržiavaná a kontrolovaná, pretože súčasnú Ukrajinu považuje za najvyzbrojenejší štát v Európe, ale s najmenej kompetentným štátnym vedením. Ak v tom vidíte
rozpory, nie ste sami. Aj v tomto prípade môžete vidieť, ako Henry Kissinger mení názory v závislosti ani nie tak od situácie, ale v závislosti od záujmov, ktoré presadzuje. Nie náhodou ho Američania vnímajú ako najefektívnejšieho ministra zahraničných vecí v moderných dejinách Spojených štátov. Pretože on naozaj vždy vsádzal na efekt. Ale nás v tejto chvíli zaujíma niečo celkom iné. Členstvo Ukrajiny v Severoatlantickej aliancie je v skutočnosti hlavnou príčinou a motívom tejto vojny. Môžeme povedať, že vojna na Ukrajine je vojnou o rozšírenie Severoatlantickej aliancie. Ak si do dôsledkov uvedomíte, čo to znamená, potom musíte chápať, že aj keby sa Ukrajine podarilo udržať nezávislosť a celistvosť, ale musela by prijať neutralitu, pre Spojené štáty by to bola vlastne prehra. Pretože v tejto vojne sa nehrá o nič iné, ako o ďalšiu expanziu Severoatlantickej aliancie. Spomeňme si na to, že už v roku 2008 pred kľúčovým summitom Severoatlantickej aliancie v Bukurešti Evgenij Primakov, bývalý ruský premiér, varoval Williama Barnesa, vtedajšieho veľvyslanca Spojených štátov v Rusku a dnešného riaditeľa CIA, že vstup Ukrajiny do NATO alebo pozvánka Ukrajiny do NATO je neprekročiteľná červená línia. Barnes to samozrejme túto správu odovzdal Washingtonu. Washington vedel, čo robí, keď v zápätí o niekoľko týždňov pozval Ukrajinu do Severoatlantickej aliancie a vieme, že vtedy to ešte vetovalo Francúzsko a Nemecko. Ale táto otázka visela vo vzduchu už dávno a my vieme práve z depeší Wikileaks, že Spojené štáty dlhodobo vedeli, čo to spraví. Dlhodobo boli oboznámené s reakciou Ruska. Rusko im veľmi jasne a transparentne predostrelo, ako sa zachová a napriek tomu, alebo práve preto, Spojené štáty do toho rizika išli. Pretože tu naozaj nejde o Ukrajinu. Nejde dokonca ani o územné straty alebo zisky. Ide len a len o expanziu Severoatlantickej aliancie. A samozrejme v prípade Ruska o kľúčovú strategickú vec, a to je udržanie neutrálnej Ukrajiny, pretože Fínsko a Švédsko v NATO, to je pre nich nepríjemnosť, ale Ukrajina z historického a geopolitického hľadiska je kľúčovým prvkom ich obrany, čo sa týka prípadnej pozemnej vojny. Ak vieme, že Severoatlantická aliancia je tým neuralgickým bodom, tak musíme aj vedieť, že to, čo som vlastne vysvetľoval už veľakrát, že Severoatlantická aliancia nie je vhodný koncept alebo bezpečnostná štruktúra pre 21. storočie. Žiaľ, mnohí to stále ešte nechápu a obávam sa, že to nebudú chápať až do možného konfliktu, ktorá veľmoc sa ako zachová, pretože nezabúdajme na to, že článok 5 bol doteraz použitý len vo vzťahu k Spojeným štátom pri teroristických útokoch v roku 2001, ale to bol skôr výraz lojality satelitov k veľmoci ako záruka alebo dôkaz, že veľmoci nám v prípade ohrozenia prídu naozaj vojensky na pomoc. Povedzme si však, čo si o takejto veci myslí jedna z najväčších autorít súčasného sveta, pápež František. Nie je tajomstvom, že pápež František patrí k najsilnejším hlasom mieru v súčasnom svete. A je naozaj smutné, že mnohí politici sa idú potrhať, aby si získali jeho priazeň,
často sa s ním zaštiťujú, ale jeho slova nevnímajú alebo neberú vážne. Samozrejme, spomeňme si na prvom mieste na Zuzanu Čaputovú, ktorá vyvíja neobyčajnú aktivitu, aby sa vopchala do jeho priazne. Ale pápež František zostáva v tejto veci zaujímavo triezvy. Pri poslednej návšteve, ktorú si tak trošku vynútila Zuzana Čaputová, jej daroval svoju knihu, zbierku prejavov proti vojne, a je zaujímavé, že Zuzana Čaputová sa o tomto dare ani nezmienila, ani z tej knižky nikdy necitovala. Preto si z nej zacitujme my, hoci ešte nevyšla v slovenčine. Tiež zaujímavá otázka, prečo, keď všetky pápežové spisy vychádzajú niekedy v priebehu niekoľkých týždňov a práve táto v slovenčine zatiaľ nevyšla. Ale toto je veľmi zaujímavý úryvok, ktorý v predvečer sabatu militaristov, ako nazývam Globsek, je veľmi zaujímavým odkazom aj pre našich politikov, aj pre tých, ktorí sa do Bratislavy schádzajú. Počúvajte dobre. Zahanbil som sa, keď som sa dočítal, že v reakcii na to, čo sa v súčasnosti deje, sa isté zoskupenie štátov zaviazalo vydať, tuším, 2% svojho hrubého domáceho produktu na nákup zbraní. To je šialené. Ako som už uviedol, skutočná odpoveď nespočíva v ďalších zbraniach, ďalších sankciách, ďalších politicko-vojenských spojenectvách, ale v odlišnom nastavení, v inom spôsobe riadenia súčasného globalizovaného sveta. Bez terajšieho cerenia zubov, v inom spôsobe nastavenia medzinárodných vzťahov. A o kúsok ďalej píše toto. Výdaje na zbrojenie sú škandalózne. Je strašné, aké čiastky sa utrácajú na zbrane. Neviem, koľko percent HDP, nevybavujem si teraz presný údaj, ale ide o vysoké percento. A to sa vynakladá na zbrane, aby sa rozpútavali vojny. Toľko pápež František. Pápež František je v týchto veciach veľký diplomat, nikdy nehovorí priamo, ale hádam je každému jasné, že hovoril o Severoatlantickej aliancii. A teraz ho trošku doplňme. Podľa výpočtov Brownovej univerzity v Spojených štátoch vojny Spojených štátov od roku 2001 zabili 4,5 milióna ľudí. Ešte raz. 4,5 milióna ľudí. To na margo tých, ktorí hovoria, že toto je najbeštiálnejšia vojna za posledné 10 ročia. Akokoľvek hrubo to znie, vojny Spojených štátov boli oveľa brutálnejšie. Aj oni zasahovali infraštruktúru oveľa zásadnejším spôsobom. Kobercovými náletmi likvidovali obytné štvrte. A to hovoríme o vojnách v Afganistane, v Iraku, v Sýrii, v Líbii a vlastne aj v Somálsku. Pri týchto údajoch si treba povedať ešte jeden, že Spojené štáty napriek tomu, že hovoria, že oni stoja na strane slobody a demokracie a podporujú vo svete demokratické štáty, ich zbranie putujú väčšinou do autokratických štátov. Až 57% tvoria autokratické alebo diktátorské režimy. Z tohto hľadiska aj tá uvedená analýza Brownovej univerzity hovorí, že Spojené štáty sú najkrvavejšou veľmocou súčasného sveta. Pápež nám dáva odpoveď na to, že východiskom z tejto krízy nie je ďalšie zbrojenie, nie je podpora vojen, ale zmena civilizačného nastavenia. Hovorím to už veľmi dlhé roky, ale je samozrejme niečo iné, keď to hovorí pápež. Lenže, ako vidíme, ani pápeža politici nepočúvajú.
Preto tieto slova musíme pripomínať. A pripomínajme ich hlavne dnes v predvečer sabatu militaristov, v predvečer Globseku. Mier s vami.